Popradské sídlisko, tzv. Leopoldov, sa do budúcna rozrastie. V lokalite Juh 4 by mali do konca roka 2017 pribudnúť nové bytové domy. O Novom Poprade sa tak opäť začína hovoriť. Na mestskom zastupiteľstve totiž poslanci schválili dva významné projekty, ktoré majú za cieľ naštartovať výstavbu. V tejto lokalite za cyklistickým chodníkom už mali stáť bytové domy. Ešte za bývalého vedenia sa projekt s názvom Nový Poprad mal realizovať, k výstavbe však nedošlo. Investor, ktorý mal pripraviť a realizovať tie bytové domy, nezohnal dostatok finančných prostriedkov. Prakticky bolo aj začaté s tou stavbou, veď ľudia vidia, že je tam jedna veľká jama, ktorá jeden čas aj vytápala časť sídliska. A myslím, že toto bol taký vážny podnet aj k tomu, aby mesto vstúpilo do rokovania. Opäť sa o Novom Poprade začalo hovoriť. Na poslednom plánovanom zastupiteľstve boli schválené dva významné projekty. Prvý sa týka prenajmu mestských pozemkov verejnou obchodnou súťažou za účelom výstavby bytových domov. Očakávame, že investori budú musieť byť veľmi silní, tí, ktorí sa prihlásia do súťaže a budú schopní približne behom roka, roka aj pol postaviť dva bytové domy. Aby sa neopakoval podobný scenár ako v minulosti, podmienky verejnej súťaže budú prísnejšie. Musí potenciálny stavebník preukázať, že má dostatok finančných prostriedkov, myslím, je tam 1 milión eur, plus 30 000 eur má zložiť ako vádium. Ak sa nájde vhodný investor, začne sa s výstavbou. Predpokladáme, že by tam malo stáť do 100 bytov, a výška bytovky 4 až 5 poschodí zrejme plus podkrovné priestory. A to by bol len začiatok Nového Popradu. Mesto má v pláne s výstavbou pokračovať smerom na západ k Spišskej Teplici. Najprv však musí získať na svoju stranu ďalšie pozemky. Mesto má aj tam nejaké pozemky, ale nemá ich toľko, aby tam mohli stáť desiatky domov. A práve o tom je ďalší zámer mesta, ktorý bol schválený poslancami. Jedná sa o projekt jednoduchých pozemkových úprav. Na základe prieskumu zistíme, či vlastníci pozemkov majú záujem o zmenu hraníc pozemkov tak, aby vznikli nové parcely jednak pre cesty, ale aj pre verejné priestory a pre stavbu rodinných domov. Majitelia pozemkov budú oslovení víťazmi verejnej súťaže. Ak dosiahneme nadpolovičnú väčšinu súhlasu, v ideálnom prípade až dvojtretinovú väčšinu vlastníkov, čo do rozlohy, tak vieme, že to je územie, v ktorom by ten projekt jednoduchých pozemkových úprav mohol prejsť. A výsledkom bude preusporiadanie pozemkov tak, aby vznikli parcely vhodné na výstavbu rodinných domov. Takže Nový Poprad má ďalšiu nádej.